Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále Uhry Stationers. Máme nové slnečné brýle, alebo tzv. Nočné videnie. A keďže je deň, takže už si ich môžem dať dole. No vlastne, ono sa zapínajú, vypínajú. No, minule sme sa venovali troška nám. Urobili sme si tento oblek. Ja som potom ešte za kamerou dorobil okuliare. Takisto som urobil tu na oblúkovú zváračku. Tá nejde na plyn, tá ide na baterky. Takže uvidíme, či to bude lepšie. Zdá sa mi, že zvára troška rýchlejšie, tak uvidíme, no. OK. Všetko máme v pohode. No jeden vyšiel. No, sme tu na skleníku, lebo ja som hľadal, ako toto činidlo rozdeliť. Lebo pokiaľ ako dole dáte do toho recyklátora nejaké zákonné veci, on to rozmeruje na toto činidlo a potom v centrifuge to oddelí. Ale on oddeluje len základné slučeniny, ako je železo, meď, nikel. No iba, že tu na ja v tejto guličke mám cín a oceľ. A skúšal som, dal som aj tie dve centrifugy za sebou, nepomohlo. Tak som si myslel, že tu na čo sú tie krabičky, všetky nejaké tie chemické stanice a tak, takže to budú môcť urobiť, ale nemôžu. Takže preto sme tu na v kuchynke, lebo ideme variť. Dneska sa budeme venovať vareniu a potom ešte bude taký bonus. To si nechám na koniec. Takže mikrovlnnú trubu zatiaľ nepotrebujeme. Takže ja si dám prilbu na hlavu, aby mi nezavadzala v ruke. Aj ju otvorím, keďže mám vypnuté okysličovanie. Takže tu na nemám nič. No vidíte, že v mikrovlnke už som si urobil rajčatovú polievku a pečný brambor, že vlastne keď dáte jeden brambor, tak vám urobí pečný brambor a keď dáte jedno rajče, tak vám urobí rajčatovú polievku. Takže tu na máme furnistu, nechceme, advanced furnista bude na budúce, ale tu na máme Regen procesor, vyrába sojbín, zo sojových bobov vyrobí olej a zo zrna sa urobí múka. Potom fern. Čo bol fern? Veď. Haló? Nikam ma to neodkazuje. Jej, to boli tie papradiny, či kapradiny, takže z fernu sa vyrába fenoxid powder, či nejaký prášok, z uholný prach, zlatý prach, strieborný prach a flower sa z kvetiniek, tie čo máme v tej bedničke, tie farebné, tak z toho sa vyrába farba. Ale keďže máme farebné spreje, tak mi príde táto položka aj celkovo ten, tá miešačka farieb mi príde taká zbytočná, takže tu na mikrovlnka, takže tu na máme recepty do mikrovlnky, takže ja som už urobil tú, nie, cereálne bier som neurobil, 50 gramov, ale urobil som polievku a zemiak pečený a teraz by som chcel vytvoriť ten fritovaný zemiak, čiže budem potrebať 0,5 ml soy oil a 1 potato a cereálny chleba, na to budem potrebať 50 gramov múky. A toto sa už robí s vajciami a z vajcia by som nechcel, to bude možno na tej novej základni, keď spravím tú miestnosť pre tú našu sliepočku a budeme mať vajíčka. Takže radšej vajíčka nejdem používať. Hádam, sa nepokazia. No a v chemickej onej sa robí medical pie, čiže to sú tie tabletky z 50 múky a mlieko, fenoxin powder a soy oil. Len ten fenoxid sa robil z koľkých? Z jedného ne? Tu máme 5 a potrebujeme 50, čiže 10 listov urobí. No to by som mohol skúsiť. Takže vraťme sa sem. Takže mikrovlnku si teraz na chvíľu odpojím. No a vlastne zapája sa to podobne ako tá nádoba na kyslík. Čiže vlastne ja som potreboval urobiť stôl, ktorý má zásuvky. A potom to normálne takto pripájam a odpájam. Takže zoberiem si mikrovlnku, zatiaľ to nahodíme. A zapojíme si tieto veci, aby sme to mohli
Tak to je jedna vec. Ops. To na tú podlohu asi spravím, aby ma to tu stále nebrzdilo. Tak. Tu nám máme to činidla. Dovolno, poviete si, že je... Ops, tak to je. Sú to činidla a toto je vlastne tiež činidlo preložené. Smiešovať činidel a toto je procesor činidla. Hm. Takže, takže pozapájame, že takto chytíme. A druhý. Ops. Tak, toto zavreme. No a teraz pšenicu. Ja ju rozdelím na poli, takto. Takto, R, rozdelím na poli, nástroj, nástroj, nástroj. Kde sa, no toto teraz nepotrebujem. Vlastne potrebujem, tu na toto, toto dáme sem, to teraz nepotrebujem, tak. A tu na, tam takto. A poviem, že chcem rozdeliť, poviem takto o jeden, o jeden. Aha, to hodilo na zem. Takže máme dva. A... Kill. Ako rozdelím 30 na poli, no? Ja som chcel, že po 10. Rozdeliť na pôl. A teraz... Takto. 1, 2... 5 a tých 5 to napozbierame. Tak a máme 20, to dáme sem a tých 10 či 12 dokopy si odložíme. No čiže máme tu na 20 pšenice a urobíme, zapneme a máme 100 gramov múky, super. Takže máme múku a to ďalšie sojový soja. Tam by som to asi len 10. Ups, takto. Takže raz. Koľko by bolo? Desať som ich chcel však. Áno, 10. Tie tiež hodíme sem. Tuto si odložíme sem. Toto musím zavrať. A máme 10 ml soje. A ešte niečo som potreboval. Jaj, ten lístok. Kapradí. Aha, ale na to potrebujem viac. Takže tu na koľko máme vodu, takže... Zasadíme všetko. Áno, tri si nechám radšej. Takže kapradiny takto. OK. Alebo sú tu ešte nejaké schované? Nie sú. To nám všetko vykynú. Takže kapradiny dneska nebudeme robiť. A potrebujeme... Najprv skúsime tú múku. Tam vravili, že 50. Ad 50. Tak. Pridali sme múku. A ešte niečo? Iba čiste múku? To mi príde zlož. Mám do... Dobre, ale tak odložíme múku. Takže... Moment, moment, moment. Chemistry Station. 50 múky vytvorí... Áno. Máme, máme Chemistry Station. Áno, chemická stanica. Takže by nám malo vyrobiť... Tu sa dá niečo nastavať. This is empty.
Takže takto. Stojí na percent. Haló. Prečo? Chemická stanica je pokazená. Neurobila nám tabletku, to sa bude musieť ešte pozrieť, že čo sa stalo, takže ju odmontujeme. Zahodíme. Aby sme namontovali mikrovlnku. Tak. Takže... Aha. Do tej mikrovlnky potrebujeme mikrovlnka, takže 50 múky a vyrobí nám nejaký cereálny chleba. Takže 50 múk. Zase som tam hodil ten francúzak. 50 múky dáme do mikrovlnky. A nie, cereálna tyčinka sa vytvorí, jasne. Takže... Cing. Aha, musím zavrieť. Haha, máme cereálnu tyčinku. Mňam, mňam. Takže to si dáme tu na. Absolutne tu na. Tu na. No a teraz ešte to chcel ten zemiak. Jednu bramboru. A... A olej a 5 units. A 5, áno. Takže tak, vytvoria sa hranolky. Sa nadá, že to nám stále ukazuje, že 10 ml. Máme hranolky. Tak. A keďže ti dávam mi vyhlasoval, že mal by som sa nájsť, takže... Ňam, ňam, ňam. Tak si zoberiem. Dobre, takže to máme kuchárske oné veci. Takže tú pšenicu by som mal viac asi takže do druhého zasadíme pšenicu. To musí aj ustriahnuť, aby som... Tak. Takže budeme pestovať veľkom pšenicu a... Musíte pšenicu, ale zo pšenice si budeme vyrábať tie cereálne tyčinky. Dobre, takže toto môžeme vypnúť. Toto hnusobu neviem. To ešte musím zistiť, že čo je s tými tabletkami. Dobre, takže ideme dole. A potom... Potom to... No, to nám bude musieť dať ten... Advanced, pokročilý prechodový čip, lebo tuná, keď je 100, tuná je 50, tak vlastne aký prídem odtiaľto, tak tuná je tých 50 za... Otvor! Nie! Ach, sovár. No, čiže tu nakým mám 100 kilopaskalov a tu na je 50. Čiže ja odtiaľto odchádzam, vysaje tu na vzduch úplne dočista. Dobre. Ale keď idem odtiaľto sem, tak tu nám vlastne tých 50 a dotlačí to na tých 100. Čiže vlastne teraz sem prišiel ten vzduch. A keď len dotlačí do stovky, tak vlastne tých 50, čo bolo tu na tejto miestnosti, tak sa dotlakuje do tejto. A keby som takto prišiel 10 krát, tak by sa mohlo stať, že by som to pretlakoval a... No tak ako je to len jedna kocka, ale postupne ako by som stále behal, tak by to mohlo strieť. Potom, tu na som mal malý problém. Ja som sa potreboval dostať ku tým kyslíkom tu na dole, čo mám tu miestnosť. Ale tam tie dvere boli už otvorené. A... Ja, aby som sa tam dostal, tak som, tak normálne som prišiel, otvoril tieto dvere, otvoril
Tam tie boli otvorené. A ako som otvoril tieto dvere, tak vzduch odtiaľto prišiel tam. Tam na, v tej skrini som mal tie tekavé plyny, kyslík a vodu. Čiže to sa začalo odparať. Sice tam je otvorený blok, ale v tej miestnosti vznikla koncentrácia a v tom to treslo. Takže mám ďalšiu explóziu na onom. Tak vlastne ja som urobil to, že vlastne vyšiel som von, tieto dvere som mal zavreté, vyšiel som von, dookola som to obišiel, tam som rozvrtal tie dvere, vidno, že sa svietí, vidno hviezdy. Čiže prišiel som tam, pobral som to všetko a pozatváral som to. No a potom som potreboval odísť, ale v základni bol len nejaký tlak 1 kilopascal. Čiže ja som prišiel a tam tie dvere boli otvorené a tieto boli zavreté. Čiže normálne som klikol spustiť pretlakovú komoru. No a ona sa zavrela a zavreli sa aj jedni aj druhé dvere a začalo ťa to tlakovať. Lenže keďže to nabol len 1 kilopascal, tak to nemohlo natlakovať, tak som zo skrníka vytiel túto fľašu a behal som hore dole, čiže naplnil som dve fľaše kyslíkom, pichol sem, vlastne toto už si môžem zobrať, naplnil kyslíkom a dal to na unikať 10 kilopascal, čiže to napekne unikalo a tým pádom som mohol pomaličky natlakovať túto miestnosť. Vážne? Jasne, somar! Ja mám vypnutý skafander, tak mi nedodával kyslík. No a dneska, a ešte tu nás skočíme, ale to si musím zapnúť skafander, takže skafander zapnúť. No, takže tu nám mám tú pokročilú prechodovú komoru. Lebo tu na niekedy býva plyn, niekedy nie a bývajú tu na dosť nebezpečné plyny, takže vlastne on spraví to, že odtiaľto odsaje vzduch, vytlačí ho tam a potom odsaje odtiaľto vzduch a nasaje sa ho sem. No a tu na som si toto troška premiesnil, lebo chcel som tu narobiť tú pec, ale Sadamo de Beers, som pozeral jeho tutoriál na Advanced pec, čiže vlastne tu Advanced môžete nahradiť toto pecov a on tam urobil taký celkom pekný logický obvod, takže to by som chcel urobiť v našej novej základni. Nespomínal som to? Budem sa sťahovať. No, takže tu nás zatiaľ, mám tu nachystané veci, že na pretavovanie ešte veci, ale keď nestihnete tú teplotu, že nahážete tam veci, teplota klesne, tak potom už musíte počkať, nech pec vychladne, takže som tu urobil taký sklad. No a tu na akurát ventilátor som tu ešte pridal, keďže používam túto pec na pretavenie základných ingotov, keďže tam tú automatickú pec, čo som mal, tak som si rozbúral. Takže tu manuálne chytím, nahádžem. Keďže mám tento skafander, tak tento skafander znesie aj 200 stupňov, takže v pohode. A mám tu na odsávanie, takže naplňam si kanistre s plynom. Takže odtiaľ to vypadneme. No. Urýchlime to. To na, no, sice je nejakých 38, ale troška to trvá, aby to natlačilo. No. A tu na, aby som natlačil tých 30... 40 kilopascal, tak som bol dvakrát. Skratka, čo sú tie ťažobné inventáre, tak ten tam je 3, 6, 7. Takže asi 5 plných inventárov oxidu som tu natlačil, aby som tu základňu mal troška pod tlakom a mohol kýchať. No, takže tu nám mám prichystané nejaké veci. Takže RAM roveru. To bolo to prekvapenie na záver. Takže toto si môžem zavrieť. A vlastne, počkaj, čo to nám došiel. Tento má 20. Tak si ešte jeden filter urobím. A to vydržím ešte, však mám ešte filtr. Takže toto môžem zavrieť. Mimochodom, skúste niekto povedať alebo zistiť tu náš, na čo je ten programovateľný čip. Či to mám len, že aby som mohol vláčiť, alebo neviem. Či ten oblek sa dá ešte nejak naprogramovať. No, takže tu nám máme, neviem, či to všetko tu napchám. Takže rover si dám do ruky. A ja musím ešte naplniť tie kanistry, takže kanistry. No, filtre. Ha. Takže nie, takže musím naprv takto.
na filtre príjem, pre filtre príjem, potom aj pre baterky. Takže ideme vedľa a takže toto tak zoberieme sprej biely a došiel. Takže idem si ešte rýchlo vyrobiť jeden biely sprej. A aby som vedel, že čo je čo. A sprej sa robia. Konkrétne by som mal mať. Mám tu niečo? Áno, je tu železo. Takže toto potrebujem vyhádzať. Meď nie, zlato nie. Závesie železo. Takto a urobíme si biely. Na louce se pase bílý kůň, jaké barvy? OK. Takže vypni sa, zapni sa, vypluj sa. Tak. O, tu nás máme ešte elektrium. Ťažil som, takže celkom mám dosť striebra, oného, oceli. Lebo vlastne tú novú základňu by som chcel stavať z tých oceľových. Takže 3 potrebujem takto. Tu je biela. Dobre. A modrá. Tieto dve si dám na modro. Tak. Oh. Takže poberme flašky. Takto. No to je tá poškodená. Fú. Takže to si takto prehodím. A to najdeme hádzať. Tuna. Tak, tak. 9 kg poskal. Tak, takže máme 3. Tento tuna necháme rezervný. Dobre. Nie na 10. Tento je... No, hada nám nestrelí. A vodu... 3 stačí. Takto. A ten... Tento to necháme do rezervy. Tak. Ja sem. OK. Dobre, takže máme flašky, máme veci potrebné. Ide... Čo sa idem trafiť do dverí? Z titóne. Pre pášky, no. Ideme von. A vonku si. Vyšlo slnko? Bolo by fajn, keď bolo vonku slnko. Áno, je vonku slnko. A je akorát práve poludnie. Takže friškom, behom, bežkom, behotom, skokom, skočkom s roverom. Dobre, odtlakuj. No, zasa tieto väčšie prechodové komory sú fajn, ale pokiaľ sa to vysaje, odsaje, tie štvorcové, tie sú úplne ideálne. Paskal stratíme. Takže ja by som postavil tu nahneď. Takže... môžem otačať? Takto. Jo. Takže tam si postavíme rovera. No a... Čo na to potrebujeme? Potrebujeme... zváračku? Oceľové plechy. Takže oceľové plechy. To bolo rýchle. Ja som hovoril, že tá oceľová zvaračka je rýchla. Teraz opajser. Áno, ram rover. Nerozobrať. Tak potom toto.
sestrojiť RAM roveru. To boli plasty. A nakoniec ho potrebujem zaskliť. A máme rover! Je to rover. Takže máme nádherný rover. A tu nám máme, takže power, baterky. Tu máme miesto na cargo. A tu nás idú tie filtre a tieto veci, čo som si nachystal. Takže filter. Nie ten filter. Halo. Takže... Ty čo robíš? Čo čakáš? Škáči. Druhý počítač mi nejak zblbol. A vodu. Takže ešte dva filtre a tri baterky. Ako mohol by som dať tieto baterky, ale dáme troška kvalitnejšie. Ako som si naťažil suroviny, tak som si postavil jadierkové baterky. To by sa mi zase to načakali do večera. Takže tie dva filtre. Hacak si nám do rúk. A toto, tieto plasty a sklo vyhádžeme. Takže... To len tak halabala vyhádžem. Sklo. OK. Takže filtre. Treba udržívať poriadok, to nie. No to by som mohla vypnúť. No a tu nám máme tie jadierkové baterky. Jedna, druhá a tretie dáme takú malú. No. Dobre, a ja si ešte zoberiem sprej. Bielý, kde som dal? Tak. Dobre. Tak. Takže máme filtre, máme spreje. No a ak som už načítal, že vlastne chcel by som robiť novú zákon, takže z tých oceľových plátov a troška tak logicky, že vlastne bol by akože výťah, že ako bola by nejaké parkovacie miesto pre tu na rovera, nevedľa toho by bola nejaká vysypka, kde by som vlastne vyhadzoval všetko, pod tým by bola nejaká triedička, vedľa parkoviska by bola prechodová komora do našej základne a tam vlastne hneď za prechodovou komorou by bol výťah. No a s tým výťahom by som sa dostal napríklad o poschode vyššie, tam by sme mali takú akože centrálu, čiže niečo takéto presklené, pekné. A tam by som mal vlastne rozhľad na celý mesiac. A potom v podzemí boli všetky, že vlastne jedno poschode by bola čiste triedička, ďalšie poschode by boli, bola výroba, spalovňa, tým, že vlastne sú tam tie, na druhej strane, tým, že sú tam tie automatické hydrofobné stanice, tak tie nepotrebujú svetlo, lebo majú vlastné. Či tam len dodám, tuším, vodu a kyslík a odvod nejaký. Kurník. Takto. Tak vlastne by to mohlo byť aj v podzemí. Tam som takto asi. Takto. Ha, tak ide takto. Tak. No a vlastne tým, že by to bolo v podzemí, tak by som si napríklad posiel, by som napríklad prvýkrát, že 6x4, bola by malá, prebúram stenu a neriešil by som, že vlastne tým, že by to bolo podzemí, tak by mi nemal unikať vzduch. OK. A zapadlo nám slnko, no super. No a my tam, tu na rovera, ešte môžeme dozadu namontovať bedničky. A na to som si zobral ten sprej. Čiže tieto dve... Čepek. Jedna biela, druhá biela. Zavrieme ich. Takto. Skúšal som obidve dať do ruky, nedá sa to. Že v jednej ruke mať jednu, v druhej ruke mať druhú. Treslo to o seba a vyhodilo mi ich. Jedna, druhá. Super! Takto sme si to presne prijali.
No. A ja teraz, alebo ten sprej, tak to schovám sem. A sa budem potrebovať. Takže takto. Ešte bližšie. Tak. Musím ísť k Rouru. A stačí len takto položiť vedľa neho. Pripojiť. Tak, a už je tu. Jedna, a ideme ešte pre tú druhú. Ako tento jetpack je super, že je rýchly, ale má nejakú tú dobu na zrýchlenie a dobu na spomalenie. No, takže môže sa veľmi rýchlo stať, že vy sa rozbehnete ku základni a rozplasnete sa na onom, na čelnom skle. Tak, a to tiež celkom blízko, konstrukt. Tak, takže môžete chodiť, takto si otvoriť tu na nahadičie 2, 4, 5, čiže 10 a 10, 20 slotov máte inventár. No ale my poďme do toho rouru, že nastúpiť, naštartovať, ja si vypnem svetlo. Počkaj, on nemá svetla? Náklad. Filtrácia on, air pump. Á, svetla. Toto druhé čo? Cabin light. No, to je pekné, takže máme svetla. A môžem aj dať pohľad zvonku? Nie. Tak to skúsim. Nie. On to pasuje len na postavičku. Takže tu nás môžeme odviesť kamaráta. O, môžem si presadnúť. Môžem šoferovať? Aha, a z tohto miesta nemôžem šoferovať. To je logické. To nám vám knipl. Takže, no ja nevidím terén pred sebou. Počkaj, skúsim to. No ako... jazdiť po tme. Čo si vidím. Dosť blbý výhľad. Keď zhasnem, ešte horší. Takže ja počkám do rána. To bude pekne dlho. Aha, kvečkom sa vystupuje. Takže takto máme náš nádherný rúk. No a ako som začal rozprávať tie za... No tak, ja toto nastrihnem, pokiaľ nebude ráno. Ne. Stand clear. Aha, vyhodiť náklad. Počkaj, to je celé toto? Čo sa stane? Rover náklad. Toto je akože náklad? Nepočkaj, to sú šipky tu onemu. Že to by sa dalo ako oddeliť. Neviem. Budem musieť pozrieť ešte nejaké chytré videá. Tak vrajím, striham na one. No a vlastne ešte takto, pokiaľ za chvíľu nám začne svítať, takže rýchle vám ukážem. Nočné videnie, pokiaľ... Žiadna rezervná baterka, z čo zoberieme z vrtačky. Tak. Takže nočné brýle zapnúť. A to som mohol vlastne aj v tých brýlach skúsiť šoferovať, že jo? No. Wait. No. V okolí som to riadne rozvrtal, takže... Tak. Som sa pôvodne to naparkovať, že pred... Asi môžem to takto. Ja nevidím za seba. Takže
Budem predpokladať, že teraz idem správne. Však vlastne môžem vystúpiť. Takto. No, takmer. Troška do boku. To ešte ďaleko, ale takmer. Jo, zaparkovali sme. Tu som aj plánoval, že vlastne bude ten nejaké to vozítko parkovať. Akorát mám troška ešte dopredu, že aby sme tam tie solárne panely. Tak. Vypneme svetla. Musím, ako to vyzerá zvonku, keď svieti. Čo mu svieti? Aha, tyto oné. No už aj slnko vyšlo, takže môžeme vypnúť oné. Takže takto vyzerá náš roverik s našou základňou. OK. Takže takto by som sa ja sami rozlúčil. A na budúce už budeme črtať, pripravovať novú základňu. Ja sa tu na troška rozhľadnem, že kde... Á, napríklad tam... Tam to vyzerá také celkom rovné. Sa mi celkom páčilo, že to na... Počkaj, čo sa deje? To bol ten impuls, že ma až tak vystrelil. Dobre, takže... Majte sa krásne. Píšte básne. Lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte!